Daj mi cibulu, cibulu mi daj, jebem tvojho Boha. Ach ty kurva špina vyjebaná, jebem ja tvojho Boha vyjebaného. V byte nemá cibulu, vintá kurva čierna. No vidíš to, a tak to končiť bude se mnou robiť. Doma nemáš cibulu, špina, jebem ja tvojho Boha vyjebaného. Ach, jebem ja to kurvu materinu špinavú. Ach, všem toto nevie zdochnúť. Ach, ty špina vyjebaná, ty kurva cigánska, neantralská vyjebanská. Boha v byte není cibula, no toto je marha. Áno, Boha vyjebaná špina. Kurva, no toto je život s túto kurvou vyjebanou. Ani vajce nemá nič. Tela v taške sú vajcia. Boha ju zabijem tým nožom ti svinia. Ty kurva čierna, ty zmoknutá kurva čierna. Toto sem ešte nevidel. Dvacevá, ona nemá cibulu v byte. Ach, jebe ja tvojho Boha vyjebaného. Ty mahagárska kurva špinavá, ty vzdocha vyjebaná. Toto je život. Čil mu káže buchty, aby išol kupovať. Jebem ja Boha praženicu, budem žrať o 8 večer. Ach, ty kurva vyjebaná, ty špina, ty svíňa. Boha, na čo ja s takúto kurvou tu bývam špinavou špinou? No ja budem s Petrom si sám variť, ale s hintou kurvou. Ja nebudem žrávať ani nič s hintou špinou, s kurvenou vyjebanou. Však to si nekúpi nič, len si bude kokotiny kupovať. Ale ona cibulu doma nemá, žena v domácnosti nemá cibulu. No teda henžo je kokodu, schod sa starý, ale to sa uňho nemôže stať. To len u takejto špiny vyjebanej, skurvenej sa môže stať. Keď som jej povedal nie, ona má kedy, čili šla keď najviac jebe. No však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Hinta vzdocha pandravská vyjebaná neexistuje. Hintu špinu, skurvenú čiernu najebanú, to nebude mať rozum. Hintá cigánska banda nikdy, primitívska, prašivá, svínska, keksy a kokotiny to, ale cibulu doma nemá byte, vzdocha vyjebaná. Kurva, že ju nevie rozdrapiť volade, roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo kiu mater kurvu. Také 200 000 bude mať mesačne, tak furt nebude mať nič. Furt tá svinia prašivá, skurvená, furt nebude mať nič. Jebem jej kurvu, keby som ja nebol aspoň koreňa kúpou.